Vítajte pri sledovaní môjho Oka podcastu, podcastu venovanému inšpiratívnym ľuďom, ktorí zmenili môj pohľad na svet, ktorí ho obohatili a ktorí mi ho skrášlili. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný host, skvelý moderátor, herec, zabávač a muzikant Juraj Bača. A ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ďakujem pekne, že si ma takto pekne uviedol. Moderátor, herec, zabávač. Dobre. No, muzikant, tak trochu pateticky som to celé uchopil hneď v úvode. Juraj, a ja som pri tebe zvyknutý. Teším sa veľmi, že si prijal naše pozvanie. Je mi cťou, že rodák z Galanty, z maďarsko-slovenského pomedzia, prichádza medzi nás a v tejto chvíli nám prezradí niečo o tvojom živote, o tvojej hudobnej, muzikantskej, speváckej, hereckej kariére, ale hlavne o ľudských postojoch, princípoch a pohľadoch do budúcna. No, tak povinnú jazdu na úvod by sme dali. Dobre, a zvládol si to veľmi dobre, perfektne. Teším sa, Juraj, že si prišiel. Rodák si z Galanty, to som si vygooglil, to aj viem. Aj aktívne ovládaš maďarčinu, alebo si zostal pri tej slovenčine? Tak ono takto, že Galanta je naozaj tak napomedzi. A ono, ja som sa prvýkrát stretol s tým, že je na tom niečo čudné, až keď som prišiel do Bratislavy. Pretože my, keď sme v tej Galante, vtedy ešte bolo iné detstvo, sme všetci hrali schovávačku, futbal na dvore a bolo úplne normálne, že niekto kričal po maďarsky, niekto po slovensky, navzájom sme si rozumeli, vôbec tam o to nešlo. A až keď som prišiel do Bratislavy, tak zrazu som sa stretol s takým, že Maďar a takéto, že čo? Že čo je na tom vôbec čudné? Takže ja som to nikdy tak akože nebral ani ako devízu, ani ako nejak, že by som sa za to mal nejako hanbiť, nedaj Bože. Ale pravda je taká, že tým, že som tú maďarčinu prestal aktívne používať, tak človek veľmi rýchlo zabúda a ja ju mám teraz viac menej v takej tej pasívnej forme, že rozumiem všetkému, keby si mi rozprával po maďarsky, tak ti viem plynule odpovedať po slovensky, ale už to tvorenie tých vied je trošička ťažšie. Niečo podobné som zažil aj ja vo svojom detstve, keďže otec učil svojho času na škole s vyučovacím jazykom ukrajinským. Mm-hmm. Tak keď ma sem tam brával na tú školu, tak automaticky tie deti, ktoré chodievali na tú školu, so mnou rozprávali rusínsky, keďže to boli poväčšine rusínske obce na východnom Slovensku. A nikdy som si vlastne neuvedomil, že oni so mnou rozprávajú rusínsky, ja s nimi pozvem v nejakom inom dialekte, v šarištine alebo slovensky, s písovnou slovenčinou teda. A bral som to ako takú prirodzenú súčasť. Nikdy som sa nad tým, ako si povedal aj ty, nikdy som sa nad tým nepozastavoval. Bral som to ako niečo prirodzené. A keď sme tu mali ako hostia Ľubomíra Feldeka, tak Ľubomír Feldek povedal jednu pamätnú vetu, že vy východniari ste niekoľkonásobní ľudia. Vo vás sa skrýva aj Rusín, aj Ukrajinec, aj trochu Maďar, aj trochu Čech, aj trochu Poliak. A to vás tak celé obohacuje. A to je presne aj tvoj princíp životný a to, čo ti dali do vienka tvoji možno predkovia, rodičia, región, z ktorého pochádzaš. Ale aby som sa trochu nejak vrátil k meritu veci. Ty a hudba. Z Galanty je rodákom Karol Duchoň. Inak neviem, či si všimol moje tričko. To som si všimol ako prvé. Áno, niektorí si myslia, že to je Che Guevara. Nie, je to Karol Duchoň. Tak ono, vždy to je tak, že opäť raz, že to človek vlastne ani nevníma. Pretože ja ako dieťa, alebo ako taký dospievajúci mladý človek, tak tam Duchoň, tu Kantilena Karola Duchoňa, tu do študentského časopisu by bolo dobré spraviť článok o Karolovi Duchoňovi. Môj sused Peter Fán, kedysi veľmi známy to spevák, tiež spieval tie repeťacké hity, tak dokonca Karol Duchoň je krstným otcom jeho detí. Takže vždy to bolo tak, ako si na mne nalepené, ale tiež som to nikdy nevnímal ako niečo také zvláštne. Až v poslednom čase, keď sa ten Karol Duchoň opäť raz, čo sa veľmi teším, dostáva do povedomia, tak som si vlastne uvedomil, že ten človek, alebo tá jeho tvorba má čo povedať aj súčasnej generácii, čo je skvelé, pretože stále pokladám takú tú tvorbu, ktorá prežila dekády, že má už takú inú hodnotu možno ako to, čo sa tvorí teraz, pretože to je overené časom. A častokrát teraz, ale bolo to naozaj pred tým boomom duchoňovským, ktorý teraz nastal, som zvykol aj spievať jeho pesničky. A nie preto, že by som mal ako pocit, že teraz je to cool, tak to treba robiť, ale preto, že ad jedna, som z Galanty a vždy, keď o tom môžem hovoriť, tak o tom hovorím. Myslím, že Karol Duchoň bol jeden z najvýznamnejších umelcov poslednej dekády, ktorého napríklad ešte moji rodičia zažili, ja už nie. A hlavne jeho texty, texty tých piesní sú v niečom tak pozitívne, tak krásne, stále poukazujú na to, čo nás spája.
a nie je to, čo nás rozdeľuje. Hej, pieseň, mám ťa rád. To stále hovorím, keď ju spievam, že tieto tri slova sú podľa mňa liek na všetky vojny, na všetky sváry, na všetky hádky. Mali by sme ich hovoriť ráno svojim partnerom, partnerkám, rodičom, kamarátom, pretože možno, že by to vyriešilo veľmi veľa problémov. V dolinách. Tak je rozdelená naša spoločnosť na hen takých, taký majú názor, taký majú názor. A veď to tak bolo vždy. Veď to je úplne normálne, že ľudia majú rozdielne názory. Problém je, že teraz sa pozeráme viac na to, čo nás rozdeľuje, namiesto toho, aby sme sa pozerali na to, čo nás spája. A keď si napríklad pozrieme ten text tej piesne v dolinách, to je presne o tom, veď my máme toľko vecí, čo nás spája, krásna príroda, krásne tradície, veď tu žijú dobrí ľudia, ľudia sú od princípu dobrí, oni nie sú zlí a na to sa treba dívať, treba v ľuďoch vidieť to dobré. Podobné hodnoty vyznávam aj ja, treba stále hľadať v ľuďoch to dobré, to, čo nás obohatí, čo nám prinesie pôžitok a radosť a pocit pokoja na duši. A práve naopak máme sa spájať a nerozdeľovať. Ale keďže ty máš so sebou dnes aj gitarku, tak by som ťa teda v úvode poprosil o hudobné antré, aspoň jednu takú krátku duchoňovku, keby si bol taký dobrý, láskavý. A trošička pomáhať. Neviem, či ti to trošku nepokazím tými mojimi husľami, ale dám do toho maximum aj ja. No, tak akú dáme? Tak dáme takú živšiu alebo pomalšiu? Tak živšie niečo. Tak opäť raz moja obľúbená, pretože o láske. Tak, poďme na to. Bude to, že čardáš. Poďme. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Máš, stále máš, celý deň vážnu tvár. A vieš, dobre, že nie som skúpy na poľany, ktoré pália. Skús usmiať sa, veď je to vzácny dar. Ak vieš slova, tak poď. A smiech, zažne ti líčka, smiech schová žiaľ. Do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čardá srdc. Smiech zahreje ústa, smiech je náš dážď. Žiaľ, smedná pusta, nech teda hrá kapela chýrna, čardáš vo srdc. Pozor, a keď sa dvaja veľmi ľúbia, píšu v tanci nežné básne. Viem, pre nich znie vtedy len jeden tón. A pri cymbále tížko slúbia, že im bude spolu krásne. Spiech horúcich zazvoní lásky zvon. A pomene ten. A smiech zažne ti líčka, smiech schová žiar. Do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čardá srdc. Smiech zahreje ústa, smiech je náš dážď. Žiaľ, smedná pusta, nech tebe hrá kapela chýrna, čardáš dvoch srdc. Hejo! A teraz by mohli spievať všetci, čo nás pozerajú a počúvajú. Láj! Láj, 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 láj. Celko fajn, na to, že sme tak to necvičili. Tak to z rána. Tak, toto je veľká kultovka. A mne sa páči na tých jeho piesniach, že hity sa stávajú vtedy hitmi, ak zľudovejú. Mm-hmm. Ak ich naozaj spieva každý, ak sa pritom ani nejak nepozastaví, že kto je autorom tej piesne, alebo kto to napísal. Berieš to, ako keby to bola súčasť tvojej DNA, už neviem, od 5 rokov tak, života. Tak, tak. A najkrajšia vec na tej piesni je, že či mladý, či starý, či muž, či žena,
každý ju pozná, každý na ňu tancuje, každý ju spieva. No a toto je presne to, čo robí toto Slovensko výnimočným, pretože je to fenomén Slovenska táto skladba. Páči sa síce mnohým, ja som to hrával čas od času aj keď sme boli niekde v zahraničí a vždy to bolo také temperamentné, chytľavé, ale skutočným hitom je to na Slovensku. Poďme ale od hitov hudobných k hitom hereckým. Ty si sa teda rozhodol dať na dráhu umeleckú, nielen tú hudobnú, ale hlavne hereckú. Asi toto je číslo jeden pre teba. Ty a herectvo. Ako sa toto stalo? To sú také náhody, ktoré vlastne ani nie sú asi náhodami, teraz keď už to spätne tak nejakým spôsobom analyzujem, pretože veď ja som tu už niekoľkokrát hovoril, že vlastne u nás v rodine nikto nie je umelcom. Mamina hrala na klavír, ona má tiež taký príbeh, že vlastne chodievala upratovať k ľuďom, ktorí majú klavír, aby na ňom mohla cvičiť. Vlastne to bola jej výplata, že môže si potom sadnúť za klavír a cvičiť, takže akože k tej hudbe vzťah má, ale nikto u nás v rodine nie je ani hercom, ani spevákom, ani muzikantom. A mňa to vždy tak trošička ťahalo týmto smerom. Vždy som ako mal také tie tendencie byť trošička dramatický. A veď to poznáš, také tie deti. Tak sem tam divadlo zahrám doma ja. Áno, presne tak. Ale vždy som mal pocit, že to je pre niekoho iného. A potom sa stala to... Tiež to bola taká náhoda. Ja som hrával v kostole. Na mládežnických omšiach. Tam som sa učil hrať na gitare. Marian Valábek, taký môj tútor, čo sa týka gitary, tak vždy došiel v sobotu a sme sa učili tie pesničky. Ešte sme museli vyberať také, ktoré nemajú barové akordy, lebo tie som nevedel chytať. A takto som sa naučil hrať na gitare. Potom sa stalo to, že raz sme boli s bratom v krčme, kde hrala kapela a nejak sa to tam tak akože zomlelo, že už nemohli vystupovať, leda, že by išiel niekto spievať. Musel nahradiť speváka na nejaký čas. A tak už sme boli takí podgurážení, tak brat ma tam tak akože strčil, že choď, tak ja som niečo tak zaspieval. Potom som ešte zobral aj tú gitaru, tých pár akordov, čo som vedel, a zrazu že perfektná zábava. A zrazu ja som sa tak pocítil, že ej, veď tu mi je dobre, mňa baví, keď tí ľudia sa bavia, keď sa zabávajú, keď na chvíľku zabudli na všetky svoje problémy. A to bol taký môj prvý náznak toho, že vedel by som si možno predstaviť byť umelcom. A dokonca som spoznal tých ľudí, ktorí hrali v tej kapele, ktorí sa tým živia. To ja som si myslel, že stále hudba sa dá robiť len ako hobby. Čo sa neskôr som ukázal ako pravdivé, ale nevedel som si predstaviť, že niekto môže sa živiť tým, čo ho reálne baví. Pretože mňa to vždy bavilo a stále som mal pocit, že kancelária, korporát, proste táto cesta je pre mňa. Takto som sa dostal k muzike a keďže som začal robiť gitaristu rôznym umelcom, spevákom, speváčkam, tak to už bolo naozaj len kročík od toho, som stretával tých ľudí, ktorých som poznal z televízie, aby som nabral odvahu, možno že vykročiť tým smerom. A zlomový moment nastal, keď mi prišla do života Dominika Richterová, pretože ona vtedy študovala konzervatórium a končila konzervatórium. A ona, že čo ďalej so životom, takže asi si dá prihlášku na VŠMU. Ja som vtedy ešte normálne pracoval, mal som dennú robotu. A jeden deň som prišiel domov s výpovedou, že som dal výpoveď v práci a doniesol som tie prihlášky na VŠMU 2. Tak, a chytali sa za hlavu všetci. Všetci sa chytali za hlavu, že čo toto, 26 rokov máš, Ďuro, veď to už ja som si musel platiť. To si málo kto uvedomuje, že vlastne máš to pohodlie, že mesačne ti cinkne na účet nejaká tá čiastka a ty už si zvyknutý, lebo si platíš nájom, platíš si telefón, zdravotné odvody, sociálne odvody, to všetko, to neboli malé sumy, ale všetko som vlastne mal vystarané tým zamestnaním. A zrazu ja som prišiel, že idem si to všetko platiť sám, lebo už som mal 26 rokov. A nielen to, plus si musím platiť skoro 2000 eur ročne za to štúdium, pretože už to bola moja druhá vysoká škola. A hlavne sa tam hlásilo 500 ľudí a brali 15. Tak všetci, že dobre, veď choď, zistíš, aj tak ťa nezoberú. A aspoň uvidíš, aspoň si povieš, že si to vyskúšal. Lenže Zobrali aj mňa, aj Dominiku, vlastne sa to stalo, nie veľakrát sa deje, že zoberú pár, oni o tom nevedeli a zobrali aj ju, aj mňa. A takto som sa vlastne dostal na Vysokú školu muzických umení, a kde už to potom bolo akože na každom z nás, ako s tým štartovacím bodom bude narábať. A ja som mal obrovské šťastie, že mi do života prišla Zuzka Fialová, Zdenka Studenková, Andy Kraus, všetci títo ľudia, ktorí mi takou malinkou troškou pomohli, aby som získal troška seba dôvery a začal tak trošička pracovať aj na sebe. Veľký zlom prišiel pánom Kukurom, ktorý mi dal divadelnú príležitosť, takú obrovskú. A potom samozrejme Panelák, Búdlivé víno, Rex, to všetko boli ako keby také tie zrnka tej mozaiky, ktorá sa stále pomaličky skladá a skladá sa dodnes. Nesmiem zabudnúť na film Amnestie, ktorý bol... To som chcel aj spomenúť. Pre mňa je to momentálne v rámci tvojej nejakej filmovej tvorby, účinkovania a hereckej pózy asi
to najviac. Áno, áno, je to film, toho. Je to film, ktorý má pre mňa obrovský význam, myslím, že aj celospoločenský má hodnotu. A ďakujem veľmi pekne aj Marošovi Hečkovi, lebo vieš, ono to tak je, že v živote nikdy nič nie je zadarmo a človek je vždy na takých križovatkách. A ja som mal dlhá roky šťastie, že to rozhodnutie, ktorým smerom ísť, mi tam hore niekto postrážil, alebo v podstate ho spravil za mňa. A teraz som bol na križovatke, kedy som si musel vybrať, či ísť tým komerčnejším smerom, alebo či ísť tým smerom filmovým. Vedel som, že keď sa rozhodnem pre film, tak si zavriem dvere. Že tí ľudia budú na mňa pravdepodobne nahnevaní, mal som perfektne naštartovanú takú tú seriálovú kariéru a vedel som, že asi to nedopadne dobre, čo sa týka tohto smeru. A zase na druhej strane som cítil, že film je to, čo možno hercovi príde raz do života, možno dvakrát, možno trikrát a koniec koncov Amnestie buduje, si myslím, dlhé roky ešte kultovým filmom. A tak som sa rozhodol pre tie Amnestie. A neľutuješ? Neľutujem. Aj keď vedel si, že ideš s kožou na trh, že potom ľudia, ktorí ťa vnímajú, ťa častokrát spájajú s tou jednou nejakou silnou postavou, ktorá je pre teba signifikantná celý život. Ano, nebal si sa tejto pózy. To už sa mi vlastne stalo ešte predtým. S komisárom? Áno. Rexom? S Rexom. Dodnes musím všetkým vysvetľovať, že Rex bol ten pes. ale naozaj som veľmi vďačný za tú príležitosť ísť do toho Rexa, pretože tiež málo kto si to uvedomuje. Keby som aj ten čas mohol trošička vrátiť, tak by som možno aj ináč narábal s tou vlastnou nervozitou, pretože ja som predtým naozaj nemal veľké skúsenosti, ani kamerové, ani herecké. A zrazu som na tie moje ramená, teda to bol len môj pocit, samozrejme to tak nebolo, ale ja som mal pocit, že to celé nesiem na svojich ramenách a bol som možno až príliš snaživý, čo sa týka toho marketingu. Na tom placi som chcel, aby bolo všetko dokonalé, pravdepodobne som bol možno aj niekedy nepríjemný, ale všetko to bolo vlastne spôsobené tou nervozitou, že ja som veľmi až príliš som chcel, aby to dopadlo dobre. Ďalšia vec je, že točiť so psíkom, to naozaj nie je sranda. Ja som predtým ešte nikdy netočil ani, že by som mal toľko textov, ako som mal v tom Rexovi, že som nebol ten nosný charakter. A zrazu tam bol ešte ten element toho psíka, ktorý bol naozaj náhodný a myslím si, že aj skúsenejší herci by s tým možno, že mali trošička problém, pretože ten pes si to častokrát režíroval sám. A to boli veci, ktoré ja som si vyčítal, že keď ten pes neposlúchal, tak som mal pocit, že to ja som spravil niečo zle. Stále som cítil obrovský tlak a keby som mal tú príležitosť to možno trošička zmeniť, ten svoj vlastný prístup, tak ho asi aj zmením a častokrát si to aj pripomínam teraz, keď niekedy robím taký väčší, náročnejší projekt, že Juraj, upokoj sa, všetko je tak, ako má byť, stále si hovorím, všetko je tak, ako má byť, keď to má ísť, vyjde, ty spravil 100%, nechci viac, pretože potom to znamená, že sa tlačíš možno do roboty niekoho iného, potom to znamená, že, lebo niekedy aj keď človek chce príliš, tak to práve má ten opačný efekt, že si to tak odtláča od seba. Ja som ťa zažil párkrát na eventoch, na našich koncertoch, kde si bol aj našim hosťom, vždy 100% pripravený, príjemný spoločník, veľký profesionál. Priznám sa, že pesnička, ktorá nám tak vzájomne celkom zafungovala, bola Horúca láska od Lukáša Adamca. Áno. Je to jeho hit, takže Luky, ak sa neurazíš, na chvíľočku ti túto pesničku v tejto chvíli ukradneme a dáme si, strihneme si battle s Jurajom. Dobre, dobre, poďme na to. Inak toto je tiež super song, pretože on má pre mňa taký južanský charakter. Neviem, odkiaľ pochádza tá pesnička, ale ja tam vždy počujem také tie maďarské ľudovky, ktoré som poznal. Je to možné, no tak autorom hudby je Tomi Okres, okay. Muzikant. Mm-hmm. A tým, že žije v Košiciach, celá jeho rodina, je tam viacero vplyvov aj maďarských, aj povedzme inožánrových, keďže hráva v rôznych kapelách, momentálne mm-hmm. v kapele Činasky. Tak je to Horúca láska. Horúca láska. A kto bude kričať to hej? To spravím ja. Dobre, tak ty krič hej a opäť raz by mohli sa možno zapojiť aj poslucháči, ktorí to počúvajú. Tak poďme na to. Raz, dva, tri, hej! Dobre. Raz, dva, tri, hej! Ondrik, dáš lepšie. Raz, dva, tri, hej! A ešte posledný krát. Raz, dva, tri, hej! Máš tie oči jak uhlíky, máš ich jak dievča z Afriky, no ty si tá kráska z Luníka. Spievaj, tancuj, čaruj mi, ja nechcem byť viac rozumný, chcem pred tvojou láskou unikať. Ja! Viem, som iba chlapec bielý,
som naozaj biely celý v tme. Ti vlastným telom zasviedím. Prepáč, že som tak smelý. Viem, že ty máš radšej čiernych. Ja ti ale budem verný. Lietať za tebou ako chvostko met. Ja poď. Raz, dva, tri. Hej! Dáš lepšie. Raz, dva, tri. Hej! Dobre. Raz, dva, tri. Hej! A niekto je počuť až von. Raz, dva, tri. Hej! Máš pod blúzkou tak horúco, že zabúdam na budúcnosť. Chcem pred tvojou láskou unikáť. Šiar na dlani mi vyveští, že s tebou budem šťastný vždy. Ho, ty moja kráska z luníka. Ja! Viem, som iba chlapec bielý, som naozaj bielý celý v tme. Ti vlastným telom zasviečím. Prepáč, že som tak smelý. Viem, že ty máš radšej čiernych. Ja ti ale budem verný. Lietať za tebou ako chvostko med. Ja poďme na posledný. Raz, dva, tri. Hej! Dáš lepšie. Raz, dva, tri. Hej! Dáme spolu. Raz, dva, tri. Hej! A teraz skúsme túto melódiu, OK? Laj, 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 laj. Poď. Pome spolu. Viem, som iba chlapec bielý, som naozaj bielý celý v tme. Ti vlastným telom zasviečím. Prepáč, že som tak smelý. Viem, že ty máš radšej čiernych. Ja ti ale budem verný. Lietať za tebou ako chvostko med. Ja poď, Ondrík. Raz, dva, tri. Hej! Dobre. Raz, dva, tri. Hej! Dáš plný plus. Raz, dva, tri. Hej! A naposledy. Raz, dva, tri. Spoločný nástup, spoločný záver. Vždy snažím imitovať toho Lukáša, lebo on má taký dobrý drive v tom hlase. Má v sebe také niečo. On je perfektný. Také živočíšne, mne sa to veľmi páči, keď účinkuje, keď je, ale veľmi dobre to robíš aj ty, Juraj. Mm-hmm. Jedna z posledných otázočiek v rámci môjho podcastu znie: cítiš sa byť viacej hercom, spevákom, moderátorom alebo zabávačom? Takto, ja si nemyslím absolútne, že som zabávač. Ale že som si zábavný, si vtipný, si prirodzene zaujímavý človek. To je tak, že napríklad ja nemám žiadne vtipy. Viem, že moji kolegovia, ktorí takto chodia, tak oni chrlia tie vtipy zľava správa. Kde to je, vôbec neviem. Ja jediné, čo viem ako keby ponúknuť, je radosť z toho, čo robím. To je jediné, čo viem, že tým, že som potom túžil celý život, že som ani nedúfal, že sa môj život naozaj pobere týmto smerom a že sa mi takto zmení a že budem môcť, dovolím si povedať, že žiť svoj sen. Tak to je vlastne môjim hnacím motorom. A je vlastne jedno, či to je pri moderovaní, či to je pri herectve, či to je pri spievaní. Pre mňa je to v podstate tá istá masa nejakej energie, nejakých emócií, niečo, čo človek musí dať cez seba von tým ľuďom. A či už je to cez pieseň, či už je to cez moderátorský text, alebo cez naučený text ako herecká postava v divadle alebo vo filme, tak to už je vlastne len o tej interpretácii. Ale pre mňa je to naozaj jedna energia a jediné, čo dúfam, že sa mi vždy podarí udržať rovnováhu medzi týmito tromi, alebo ja mám v podstate len dve. A pre mňa sú to veci, ktoré sú možno také komerčnejšie, ktoré bavia ľudí, ktoré sú také, že ako keby masové, majú tú hodnotu tej zábavy alebo toho uvoľnenia. A potom sú to veci, ktoré pre mňa osobne majú možno, že v niečom takú vyššiu hodnotu, a to sú také tie celospoločensky hodnotné veci. To sú napríklad ako amnestie, alebo ako divadlo, keď sme hrali Dubčeka, alebo mal som tú obrovskú príležitosť hrať Štefánika v divadle. A presne tam som cítil to, že je veľmi potrebné možno práve mladým ľuďom, cez to, že mám ten úspech alebo ten dosah cez tieto komerčnejšie veci, tak by som to chcel využiť aj v tom nekomerčnou. A možno tie decká niečím zaujať, možno ich prinútiť, zamyslieť sa nad témami, ako je sloboda, ako je demokracia, ako je zodpovednosť, že nemáme len práva, ale máme aj povinnosti. A toto, keď sa mi podarí udržať v tej rovnováhe, tak to by som si povedal, že dobre, som spokojný. Sledovali ste môj OK podcast, podcast venovaný inšpiratívnym ľuďom. Dnešným našim hosťom bol skvelý Juraj Bača. Ďakujem veľmi pekne. Poďme na to.
S básnikou, z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Áno, áno, rád ťa mám, vieš byť skutok, vieš byť mám. Všetko, čo chceš, tebe dám. Ešte chvíľu, nech sme sami. Ma nevraví mne, o nie. Tvoje srdce všetko smie. Ty si moje prekliatie, ktoré sa mi dožil vlieva. Láskou, ktorú chcem. Láskou, témou tém. Láskou, každý deň. Láskou, ktorou spievam. Mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, márne vravím, nie, o nie, o nie, ja mám ťa rád. Ondri, poď. Z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Nikdy viac, no ešte raz objímať tú krásu krás. Nech zazvoní, cítim raz, chvíľu to nič nepokazí. Si tu ty a viac už nič. Láska, láska, nežný bič. Vzdaj sa mieli prápor sič. Ešte chvíľu, nech sme sami. Láskou, ktorú chcem. Láskou, témou tém.